videu budú oficiálne výsledky. Ospravedlňujem sa za môj hlas, lebo som strašne nachcípaný, neviem z čoho, ale dneska to budeme hodnotiť zaujímavé zápasy a jednu z nich je aj Portugalsko-Španielsko. Na to sa veľmi rád pozriem. Napalte like a odber a ideme sa pozrieť, čo nás bude čakať v štvrťfinále. Tak poďme na to. No takže na takéto zápasy zaujímavé sa budeme tešiť, ako sú napríklad Francúzsko-Maroko, to bolo minulý rok o 3. miesto, no pred 4 rokmi. Belgicko a Španielsko, tu je favorit jasný. Norsko a Anglicko, to bude zaujímavý zápas, lebo tieto dva týmy sú ako keby vyrovnané, lebo ani Norsko, ani Anglicko sú na nich slabé. Dokonca Nóri porazili Brazíliu a to by sme sa mali na čo tešiť, keby bola, že Brazília proti Anglicku. Ale Norsko nakoniec predsa len prekvapilo. A Argentína, Švajčiarsko, tu je asi tiež favorit jasný. Tuto to asi obhájí Argentína, no. Čo už, lebo budú to proste zaujímavé zápasy, no. Hlavne to Francúzsko-Maroko, Maroko im to môže oplatiť, lebo vtedy prehralo Maroko o 3. miesto. A potom už by sme videli v semifinále zápas dokonca, že Francúzsko a Španielsko, kámo. A keby sme tam videli napríklad, že Norsko proti Argentíne alebo Anglicko proti Argentíne, tak to už by boli neuveriteľné zápasy, fakt. Takže ešte bude celý turnaj zaujímavý, máme sa všetci na čo tešiť. A asi tak. A tu už je Cristiano Ronaldo, ak vypadol a na rozhovore sa ho pýtali novinári, že či je to jeho posledné majstrovstvá sveta a nakoniec sa mu oznámil, že áno, sú to jeho posledné majstrovstvá sveta. Takže už asi pravdepodobne Ronalda neuvidíme na majstrovstvách sveta. To bol aj posledný zápas za Portugalsko, už ho neuvidíme v tých dobrých súťažiach, to je škoda. Ale zase ešte, že nekončí úplne kariéru, no dúfam, že sa ani to nerozhodne. A dúfam, že Ronaldo ešte aspoň bude hrať aspoň ešte 1 rok a potom už asi ukončí kariéru, vtedy už bude mať 42-43. Hej, takže by som sa mu nečudoval, keby ukončil kariéru, by som sa mu nečudoval. No a Roncek už žiadny zápas, pravdepodobne za Portugalsko si nezahra a na majstrovstvá sveta na 1000% si už nezahra, takže to je obrovská škoda. Videli sme Ronalda naposledy za Portugalsko vo veľkých súťažiach. No a takže tu máme Kyliana Mbappého a jeho štatistiku neuveriteľnú. 19 gólov z 19 zápasoch na World Cupe. Akože nie na týchto, ale spolu, kamo. A tu typek má ešte možno minimálne 2-3 World Cupy pred sebou. Kamo, to je neuveriteľné. Akože on drtí aj v La Lige a tak, ale kamo, nechcem uražať fanúšikov Realu Madrid, hej, ale čo máte akože z toho? Čo máte z toho, mi povedzte? 2 sezóny, odtedy čo tam prišiel Mbappé, 0 trofees. Akože fakt, čo máte z toho, mi povedzte? To fakt, ja nechápem. Dobre. Už radšej tu nebudem toto urážať. A proste jediného dobrého hráča máte, sa dá povedať, že Vini. Akože aj Mbappé je dobrý, ale on je v góloch, ale čo z toho, kamo? Proste on dá nekonečno gólov za jednu sezónu a tí kokos vždy skončia druhý. Arsenal 2-0 normálne. Dobre. Tak proste Mbappé on zatiaľ ťahá rekord.
a 19 gólov z 19 zápasov, to je šialené. A teraz normálne v klasickej tabulke, čo je na World Cup 2026, tak tam zatiaľ vedie Messi síce, ale Mbappé, on by mohol dať nejaké 2 góly proti Maroku, on je toho schopný. Ja nehovorím, že on proste by to nevedel zvládnuť, ale on proste na to má ten Mbappé, no. On by mohol dať niekoľko gólov, aby vlastne dohnal Messiho a zase Messi by mohol dať proti Švajčiarsku nejaké góly a vtedy by to bolo, lebo Messi on dáva v každom zápase gól, Mbappé dá, akože má dobre overrated, ale proti zápase proti... Kto to bol? Neviem, proste dal iba 2 Ačka a góly nedal, hej. To bolo sa mi zdá, že proti Švédom, jak hrali, neviem. Dobre. No a proste dominancia Mbappého. No a tuto teda budeme mať aj samú tabulku napísanú. Počkajte, len sa na to musí otvoriť, no vidíte. Lionel Messi 8 gólov, Mbappé 7, Erling Haaland, ten sa tiež ťahá, 7. Inak Haaland je môj tretí najobľúbenejší hráč, druhý je Olis a prvý je samozrejme Lamine Yamal. Štvrtý Harry Kane. A to je asi top 4, no. Poríte sa budú preťahovať títo traja hráči o zlatú kopačku. A je to tu aj vidieť. Messi získava zase ocenenie pre hráča zápasu a ešte som vám chcel niečo ukázať. Dokonca Lionela Messia proste vyhadzovali hore. A normálne ho vyhadzovali jeho hráči a tak, takže to bolo dobré gesto od nich, lebo však Messi je samozrejme ich legenda. Ešte som vám chcel ukázať niečo. Dokonca Messi plakal od radosti, ale chcel som vám ešte niečo ukázať. Takto to bude asi rýchlejšie. Chcel som vám len ukázať, že proste ako Ronaldovi išli slzy, ale tak zase pre nás už je Cristiano teraz víťaz, lebo však vyhral Euro. Vyhral toho proste veľa, no. Potrebujem vidieť toho Ronalda, tu je. Takže Ronaldo nakoniec predsa len plakal. Bohužiaľ už si slzy nevedel udržať. A Cristiano proste už je pre nás víťaz. On sa fakt snažil a je vidno, že mal na to, ale proste potreboval vypremieňať nejaké tie šance. A Ronaldo proste už neudržal tie slzy a musel tam už proste pustiť ten nejaký plač. Bohužiaľ plakal ak Ronaldo, ak Messi, ale ten Lionel Messi, ten plakal od šťastia a ten Cristiano bohužiaľ od ľútosti, pretože Portugalsko a Cristiano Ronaldo to bol jeho posledný zápas za Portugalsko. Takže to je asi všetko. Dneska si zhodnotíme Brazíliu, Norsko, Mexiko, Anglicko, Portugalsko, Španielsko, Argentínu, Egypt. Takže to je koľko zápasov? 1, 2, 3, 4. Dneska to bude takzvané trošku málo zápasov, ale to nevadí. Dobre, poďme sa vrhnúť na ten prvý Brazília, Norsko. Poďme sa pozrieť hneď na štatistiky. 34% držanie lopty pre Brazíliu a 66% pre Norsko. 2,61 očakávané góly pre Brazíliu a 1,05 pre Norsko. 14 striel spolu pre Brazíliu a 9 pre Norsko. 4 strely na bránu pre Brazíliu a 5 pre Norsko. A to už je vlastne všetko. Bruno Guimarães nedal penáltu,
kopol to absolútne tragicky. Milan si zase zaslúži veľký potlesk proste, lebo vychytal jak penaltu, tak proste veľké šance Brazílie. Keď je proste starý, 35 rokov, ak sa nemýlim, áno, tak na to zase hra dobre, hej. Dobre, Haaland je hráčom zápasu, kámo. Zase, dal 2 góly a už je v súboje o tú zlatú kopačku. Kámo. Martin Ødegaard, ten zase dobré prihrávky, to je ako každý skoro hráč, mal až 124 dotykov s loptou. Mal jednu strelu z 3 na bránu. 1,2 dobrých driblingov, vyhraté súboje 2,5, 40%. A proste tento celý tým hral dobre, až zase na Sorlota klasický, Riersona a Nusu. Kamo. Dobre, Nusu toho by som pochopil, ten proste hral dobre ďalších zápasov, ale kamo, Sorlot to už je prehnané. Týpek on v každom zápase to s promenutím to nie je už možné. Kamo. Na strane Brazílie. Mateus Cunha, kamo, od neho by som zase čakal viac, lebo ten typek on proste drtil v skupinovej fáze a teraz v play-off a v 8. finále absolútne nič nepredviedol. Kámo, s promenutím fakt absolútne nič. Aj Vinicius, kámo, on mal dať v každom zápase, proste on dal v každom zápase skupinovej fáze gól a teraz nedal ani jeden zatiaľ, ani v 8. finále, ani v play-off, kámo. Dvaja stopery, Marquinhos a Gabriel. Kámo, mne príde, že tá brazílska proste hra, oni sú skôr dopredu, oni sú proste není dozadu. Kámo, napríklad stopery, oni si zbehnú pre loptu až proste neviem, až za polku, kámo. No nie za polku, proste až niekde pri pokutové územie, kámo. Oni sú strašne nahor. Keby mali nejaké breaky, tak kámo, už sú v riti, keby mali breaky Norino. Kámo, Neymar dal gól. Kde je? Tu je. Dal z penalty gól. Kámo sa tam vysmiel tomu brankárovi, ale nakoniec sa mu to predsa len vyplatilo a ani Neymar nemohol prestať plakať a bohužiaľ aj on musel nejaké tie slzičky pustiť. Kámo, takže plakal Messi, Ronaldo, Neymar a čo sa ešte prida Mbappé? Alebo jako? Alebo Jamal sa ešte prida? Ty vole. Všetky legendy plačú. A niekto od radosti a niekto od smutku, no. Tak to je proste vo futbale. Endrika tam dať tak, to neviem čo navaril, ten tréner. Keď tam dal ho proti Japonsku ako prvého hráča, tak ho musel dať hneď ako prvého hráča zase, že? Klasicky. Kamo, Rafinha už bol naspäť a nebol v zastave, kámo. Prečo ho tam nedal namiesto toho Ryana? Však to by bolo dobrý futbal, keby ho tam dal, kámo. A kvôli tomu možno vypadli aj Brazílci. No a Alisson Becker. Kámo, on mal 3 dobré savey a 2 góly dostal, kámo. Mal 26 dotykov a mal 11 dobrých pásov zo 16. Takže 5 chyb spravil. Fúha, ale kámo, brankár by nemal robiť chyby, ale to asi skôr z výkopu. Mal svojím zarátalo, asi skôr z výkopu. A to je všetko o tomto zápase. Ideme ďalej.
Mexiko, Anglicko. Fúha, počkajte, chce sa mi kýchnuť. Pardon, keď si kýchnem. Pardon. Sorry. Dobre. Mexiko vypadol. To bol možno favorit Anglicko. Či Mexiko. Ale akože áno, Anglicko bol favorit, ale Mexiko asi skôr sme všetci čakali, že by vyhralo, lebo zase áno, Angličania oni moc nepredviedli veľa toho na turnaji. Takže to je dosť veľké prekvapenie. Anthony Gordon 7,6. Hráč z Barcelony vlastne on už tam je. Hráč z Barcelony 41 dotykov. Mal 7 dobrých príhrávok z 11. A jedna strela na bránu. A jedna vlastne dobré. No. Konsa a nejaký Kvansach, to aj nepoznám, dostal červenú kartu. Jude Bellingham hráčom zápasu, hráč z Realu Madrid, dobre, musím pochváliť hráčov Realu, hej. Ale zase všetci dávajú na Instagram, že tam majú, že na 100% tam bude nejaký hráč z Realu Madrid, ale môže to byť aj nejaký barcelonský, lebo napríklad Anthony Gordon, Anglicko. Francúzsko, tam je Kunde. Napríklad, ešte čo tam je také? Španielsko, Jamal. Štvrté, ešte aké sú tam vlastne? Počkaj. Ja neviem, aké sú tam kluby. Neviem, ja už som zabudol. Proste, no a Konsa teda, Kwana, jak som hovoril, tí hrali hrozne. 32-ročný Pickford, 49 dotykov. Vychytal 3 strely a 2 góly dostal. Mal 19 dobrých prihrávok a 34 zlých, 56%. No a poďme sa pozrieť aj na lavičku, že čo to tu vyčaroval tréner. Stones 6,4, Burns 6,4 a Spins 6,4, ok. Inak, kámo, viete, čo sa stalo? Taký jeden vtipný moment sa stal, že kámo, brankár normálne sa zranil pri oslavách. Kámo, komu sa toto stane, vy povedzte. Komu sa stane, že proste sa zraníš? Kámo, predstav si, že ty by si sa zranil na napríklad, alebo ty by si sa zranila, alebo ty by si sa zranil na napríklad, proste keď oslavuješ výhru a postupuješ do štvrťfinále, kámo. Tak typek si normálne poránil zápestie. To je neuveriteľné. Kámo, nechcem tu už moc smrkať. A neviem, čo vám ešte tu povedať. Saka má asistenciu a zase Kane dal dobrý výkon, gól aj asistenciu. Ten bude taktiež bojovať o zlatú kopačku, sa dá povedať. Mal 19 dotykov s loptou. Mal 9 dobrých nahrávok z 9, 100%. Mal jednu dobrú strelu z jednej a hneď končila gólovo. A vyhral jeden súboj zo 6, 17%, to je tragédia a povie sa pozrieť už na štatistiky. ...67% držanie lopty pre Mexiko a 33% pre Anglicko. 1,88 očakávané góly pre Mexiko a 1,61 pre Anglicko. 20 striel spolu pre Mexiko a 6 pre Anglicko. 5 striel na bránu pre Mexiko a 5 pre Anglicko, takže ich úplne rozdrveli Mexiko na proste na bránu, počkajte, nejak som ich zatmavila, obrazovka. No, už je to v poriadku. No a dámy a páni, je to tu. Portugalsko, Španielsko. Na tento zápas sme sa tešili úplne všetci.
Mikel Merino rozhodol v 91. minúte. A Nuno Mendes sa dokonca zranil. Kámo, typek hral ako dobrý zápas, ale keby sa nezranil, tak on proste obraňoval furt Jamala a nie, to bolo skôr naopak. Že Nuno Mendes, on sa dostával do tých driblingov a Jamal musel furt obraňovať. To bolo skôr naopak. Takže si ako keby vymenili role. A Unai Simon s hráčom zápasu. To sa dalo čakať, lebo niekoľkokrát vychytal Ronalda. A furt sa drží tá štatistika, že nedostal ani jeden gól. Sice vychytal len 2 strely, hej, ale 2 dôležité strely, takže 8,4 sa dalo čakať. Dokonca vychytal raz aj prázdnu bránu, kde Cristiano Ronaldo proste strieľal do prázdnej a absolútne nič. Lamine mal 7,5. Kámo, on vyhral málo driblingov, ja neviem, že či on vôbec nejaký vyhral. Mal 61 až dotykov s loptou. 25 dobrých nahrávok z 32, 78%. A vyhral 10 súbojov z 21. Kamo, on vždy, keď dostane loptu, proste buď dribluje, alebo nahrá. Ty vole. To je klasický Lamine Yamal. Dobre. Rodri, kamo, on dobre nahrával, ale kamo, kto by čakal, že Pedri ho proste vystrieda, ale nakoniec to bola asi dobrá varianta, pretože Mikel Merino tam išiel v 85. minúte a okamžite hneď proste rozhodol a to je neuveriteľný ťah, čo ten proste tréner vymyslel a nechápem, jak to vymyslel. Rafael Leao, ten išiel do hry a bolo to zaujímavé rozhodnutie, pretože napríklad Pedra Neta, asi Joao Felix sa vystriedal a to bol vlastne dobrý ťah, lebo potom už vlastne on je rýchly, dobrý hráč z AC Milan, takže to bol ako keby dobrý ťah, no. Diogo Costa. 26-ročný brankár, 45 dotykov. 5 zákrokov dal a 1 gól dostal. Ale kamo, jak tam mohli toho Mikela Merina proste nechať samého. Proste on to nejaký hráč španielský nahral na Torresa a Torres spoza jasličky nahral a výborne k tyčke to tam dal Merino, takže to nechápem, čo robil. Tá obrana portugalská. To asi nikto nechápe. Pedro Porro, kámo, on sa veľmi dostával do súbojov, ale zase nie je viac ako Yamal, lebo Yamal on vždy, keď dostane loptu, proste musí driblovať, hej. 75 dotykov a vyhral 2 duely z 2, to som si aj nie. 6 duelov z 12, 50%. Mal jednu strelu, ale to kámo z celého ihriska, ale dal to úplne nad. No a 33 dobrých nahrávok z 37, 89%. No a kámo, neviem, čo tu ešte poviem. Ferran Torres mal teda asistenciu a aj žltú kartu. Do hry išiel aj Bernardo Silva, prekvapivý ťah. Ale kámo, dúfam, že už v zápase proti Belgicku dá šancu ten tréner Španielska Luis de la Fuente šancu buď Rajovi alebo Garciovi, lebo kto by čakal, že by tam zrovna Unai Simons proste hral celý turnaj, kámo, a to majú ešte ďalších dobrých proste dobrých brankárov, Garcia a všetci by aj čakali, že dokonca bude mať zlatú rukavicu, dokonca ten David Raya. A on nenastúpil ani jeden zápas. Dobre, poďme na štatistiky. 45% držanie lopty pre Portugalsko a 55% pre Španielsko. 0,63 očakávané góly pre Portugalsko a 1,69 pre Španielsko. 10 striel spolu pre Portugalsko a 15 pre Španielsko. 2 strely na bránu pre Portugalsko a 6 pre Španielsko, takže to je všetko. No a poďme si zhodnotiť posledný zápas. Egypt
Portugalsko. Kamo, to bol neuveriteľný comeback Argentíny. Neuveriteľný comeback Argentíny. Ja to budem furt opakovať. Oni za koľko? 13 minút dali proste 3 góly. A to bol taký comeback, že normálne, keď už dostali v tej 67. minúte gól na 2-0, tak už všetci čakali, že kamo to už proste vyhrá Argentína, hej? Ale kamo nie. A ja už viem aj, čo bude za názov, ale kamo, napríklad Messi, on mi dal penáltu, chápete? Normálne Messi je hráčom zápasu, dal penáltu, ale zase dal asistenciu a gól. A je tu zase celé zelené more, až na Alvareza, Messiho a Martineza. Inak je tu celé zelené more. Áno. Zase moja legendárna váška Zelené more. Tak. Dobre. Emiliano Martinez 5,8, však to sa dá vlastne čakať. On z 2 strel dostal 2 góly. Mal 13 dobrých pásov z 19, 68%, 20 dotykov s loptou. Za mňa bude mať zlatú rukavicu vozíňa. Teda čo? Dobre. Kámo, Mohamed Salah, však od neho zase by som čakal viac, lebo však on sa aj dostal do tých šprinterských súbojov, mal by aj asistenciu, len keby proste uznali ten gól. Kámo, to by bolo, chápete, že to by bolo 3-0. To by bolo 3-3, by sme išli do predĺženia, keby uznali ten jeden gól, kámo. A to už by bolo dosť šialené, že 3-3, aby sme išli do predĺženia. Ale zase je trápne na strane Argentíny, že kámo, oni proste, prečo to skoro dotiahli až do predĺženia, kámo. Všetci by sme čakali, že by porazili aj 5-1 a kámo, oni bojovali doslova o záchranu. What? Hasan, ten hráč, on sa zranil, no nic. Aj Ašur, nejaký sa zranil, 2 hráči sa zranili na strane Egyptu. Marmúš 6,1, zase nič nepreviedol ten typek, o ňom sa ani radšej nebudem vyprávať. Enzo Fernández dal zase gól. Môžem sa ho zrieť. 25 rokov, 96 dotykov. 75 dobrých nahrávok do 70, 94%, 1 dobrá strela na bránu a z 2 50%. A vyhral 0 súbojov z 1. A tak. Takže, tak, kamo, napríklad takýto Paredes, on dosť prekvapil, lebo ja už som si myslel, že proste už nemá šancu, že by som tam dal iného hráča, ale bro mal 115 prihrávok zo 119 a mal 130 proste dotykov, hej. 115 dobrých prihrávok zo 119, kamo, to je možno rekord, 97%, hej. 0 strel z 2, 1 zablokovaná a 1 vedľa brány. 0 sobojov z 0, super. Poďme sa pozrieť na štatistiky. 64% držanie lopty pre Argentínu a 36% pre Egypt. 2,84 očakávané góly pre Argentínu a 0,89 pre Egypt. Som nechcel. 19 strel spolu pre Argentínu a 5 pre Egypt a 7 strel na bránu pre Argentínu a 2 pre Egypt. Takže to už bude asi všetko. Spolu si zareagujeme na budúce, dneska je voľno, na Francúzsko, Maroko, Španielsko a Belgicko, Norsko, Anglicko a Argentínu, Švajčiarsko. Takže vlastne na všetky zápasy. Takže to je odo mňa všetko. Napálte like a odber, aby sme dali 100 odberateľov a 10 lajkov a ja sa s vami lúčim. Čau!